Si športovec a máš zničené vlasy a nevieš si s tým poradiť? Ja ti ukážem ako na to. Prvá rada je tá, že si musím svoj účes zafixovať pred športovým výkonom buď nejakou gumou alebo nejakou elastickou páskou a môžem si kľudne urobiť tzv. Cibulku buď tu hore alebo tu vzadu podľa dĺžky vlasov. Účes fixujeme z toho dôvodu, že chceme zachovať vlasovú štruktúru čo najpevnejšiu a najzdravšiu, pretože vlasy už počas toho, ako športujeme, sú aj tak namáhané a dosť zničené. Druhá rada je ten, že si treba vybrať správny šampón a kondicionér. Pokiaľ športujem v určitom prostredí, treba sa zamerať na to, čo vplýva na moje vlasy a podľa toho si vybrať šampón. Napríklad, ak športujem v moc vlhkom alebo horúcom prostredí, treba vybrať nejaké prostriedky na to, ktoré pomáhajú vyrovnať sa s nadmerným potením a ochraňujú naše vlasy. Tretia rada je tá, že vyhnite sa častému umývaniu vlasov. Aj keby sme mali dodržiavať čistotu vlasov, tak opakované umývanie počas dňa môže spôsobiť, že naše vlasy budú suché a krehké. Odporúčané je do týždňa si umývať vlasy 2 až 3 krát, a to za použitia šampónu a